Srdečne vás vítame v Akadémii Dokážete čokoľvek. Volám sa Zenke a v tejto časti vám ukážeme, ako budú Felix a Denis natierať obkladačky. Veľa zábavy. Maľovanie obkladačiek zaradíme do kategórie 3 z 5. V závislosti od veľkosti plochy by ste si na to mali naplánovať asi pol dňa. Spolu s časom schnutia však počítajte s dvoma dňami. Túto prácu môžete navyše ľahko vykonávať aj sami. Vo dvojici to však pôjde oveľa rýchlejšie. V prvom kroku oblepíme okraje a odstránime staré škáry. V ďalšom kroku zdrsníme obkladačky. Následne už môžeme obkladačky namalovať. A nakoniec to celé utesníme silikónom. A teraz hor sa na obkladačky. V prvom kroku prekryte miesta, kde sa nemá dostať farba maliarskou tkaninou a okraje prelepte krepovou páskou. Skôr než sa pustíte do malovania obkladačiek, musíte úplne odstrániť zo škáry silikónovú hmotu. Keďže škáry najmä v kúpeľni časom vykazujú určité opotrebenie, mali by sa po niekoľkých rokoch renovovať. Na odstránenie hmoty použijeme špeciálny škárovací nôž, pretože ním môžeme škáru rozrezať po dĺžke a potom silikón jednoducho vybrať. Prípadne sa však dá použiť aj jednoduchý nôž na koberce. Ak sa však silikón už drobí, budete ho musieť trochu vyškrabať. Na odstránenie obzvlášť odolného silikónu môžete použiť aj odstraňovač silikónu. Jednoducho škáry trochu pretrite odstraňovačom a nechajte pôsobiť. Čas trvania závisí od stavu škáry, aj v tomto prípade rešpektujte pokyny výrobcu. Potom môžete zvyšky odstrániť japonskou stierkou. Nakoniec škáru ešte raz vydrhneme kefou a vodou a obkladačky utrieme špongiou. V tomto kroku obkladačky zľahka zdrsníme brúsnym papierom. Lebo ak by sme farbu jednoducho iba naniesli na hladký obklad, neprichytila by sa správne a mohlo by dôjsť k jej odlupovaniu. Podľa toho, v akom stave sa nachádza povrch obkladačiek, teraz na brúsku nasadíme brúsny papier so zrnitosťou 180 až 240 a povrch zdrsníme rovnomernými pohybmi. Nezabudnite si nasadiť potrebný ochranný odev, pretože brúsny prach vie byť pekne nepríjemný. V prípade akýchkoľvek otázok sa navyše môžete pokojne obrátiť na pracovníka vo vašej predajni obi. Keďže aj obkladačky musia byť úplne odmastené, na čistenie použijeme zmes čpavku a vody. Čpavková voda je vysoko koncentrovaný čistiaci prostriedok na odmasťovanie a dôkladné odstránenie vrstiev z lakovaných povrchov. Ale v každom prípade nezabudnite použiť okuliare, masku na tvár a rukavice, pretože ide o žiaravinu. Prípravok teda rozotrite na obkladačky špongiou a poriadne vyčistite. Konečný výsledok bude o to krajší. Okraje vane teraz opäť prelepíme maliarskou páskou. Tento raz až pod okraj vane, aby sme vaňu rovno ochránili pred farbou na obklady. Skôr ako prejdete k ďalšiemu kroku, mali by ste nechať obkladačky 1 až 2 hodiny schnúť. Výhodou tejto farby na obklady je, že plní aj funkciu základného náteru, takže ten už nebudete musieť nanášať osobitne. Nasaďte si teda rukavice a farbu najskôr nalejte do misky na farbu. Potom si zoberte penový maliarský valček a nanášajte farbu pekne rovnomerne na obkladačky. Ak máte nejaké otázky týkajúce sa projektu, jednoducho sa obráťte na pracovníka v predajni obi. Najlepšie je začať s malým množstvom a trocha ho zapracujte, pretože ak si naberiete na valček naraz príliš veľa farby, môžu rýchlo vzniknúť malé stekajúce kvapky. Pohybujte valčekom rovnomerne z hora nadol a zľava doprava. Nevykonávajte diagonálne pohyby. V rohoch je najlepšie použiť malý štetec, s ktorým sa dostanete všade. Tak a hore na kraji prejdeme teraz ešte raz valčekom. Veľmi pekné. A keď sú obkladačky úplne natreté, necháme to celé vyschnúť. V našom prípade je to 24 hodín. Dodržiavajte pritom pokyny výrobcu. O deň neskôr sa pustíme do práce čerstvo oddychnutý a keďže všetko dobre zaschlo, začneme nanášať druhú vrstvu.
Všetko natrieme rovnakým spôsobom ako pri prvej vrstve a dbáme na to, aby sme odstránili všetky výstupky farby. Na miesta, ktoré sú pokryté iba tenkou vrstvou farby, jej naneste o niečo viac. Hrany a okraje aj tu ešte opravte štetcom a ak prechádzate z tmavej farby na svetlú, možno bude potrebná aj tretia vrstva. A teraz už len počkať, kým to vyschne. Tentokrát nám však postačí 12 hodín. V poslednom kroku teraz utesníme obklad silikónom. Najprv všade stiahnite krepovú pásku. Maliarská tkanina môže ísť takisto preč. A pomocou vytláčacej pištole teraz vtlačte silikón do škár. Pracujte rovnomerne a opatrne. Potom silikón ešte raz stiahnite hladidlom na škáry a ak hladidlo predtým ponoríte do zmesi saponátu a vody, silikón sa bude dať stiahnuť ešte lepšie. Následne na prejdenú škáru nastriekajte vyhladzovací prostriedok a opäť po nej prejdite prstom. A teraz je na rade škára medzi vaňou a stenou. Tu použijeme sivý silikón, aby sme si oblasť farebne oddelili. Aj tu môžete prstom ešte raz prejsť cez všetky škáry, aby ste zistili, či tam nie sú nejaké drobné nerovnosti. Po dokončení môžu škáry prejsť do fázy sušenia. Pod video sme navyše vložili odkaz s návodom krok za krokom, v ktorom nájdete aj zoznam materiálu a náradia. A teraz vám želáme veľa úspechov pri maľovaní obkladačiek. Ďalšie projekty týkajúce sa štetcov, farieb a lakov nájdete na našom kanáli. Stačí sa prihlásiť na odber a pustiť sa do práce. Pretože dokážete čokoľvek s OBI.